This is Captain speaking. We are landing in the Košice. Just prepare your seatbelts and 3, 2, 1. To čo je, kde máš puknu? Kde máš puknu? Chod do p***e, buď tam! Kamo, jak toto bude žené, akože? Uf. Toto ja nerozumiem. To nerozumiem, do p***e, kde môžu go. Au, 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 au. Čo to bolo? Čo to bolo, k***a? Za slovo, to som nepochopil, jak pomaranč, k***a. Čak, ja som stlačal, to prisahám. Keby ste mi videli palice. Pásty, nedaj mi gol. Fuck you! To je k***a sudický, k***a, vyjebaný. Ja mu tak... Kam ideš? Nedáš gol, tak si bod. Oh no. Lebo jeme mieriť do p***a. Viete, to je vrame, to je vrame, to je vrame, nestačí ti 3! Mi pomúkame utíka! On si dal vlastný! On si dal vlastný ten brankár, ja to mám v p***i, kámo! Ja to mám v p***i, vyjebanej! On si dal vlastný gól! Ja to jebú, kámo! Kámo! Japa. 2400 pointov, kamoško, ja som tam jebol celú skvádu. Ty kokr! To k tomu som čo dal? Aj, zemi to. Ty k***a vyjebana skúpená, ešte ring light mi dostal sa. Wooden statue. Vyjebane, starý. Obieha? Nazvám sem dron na tie schody. Pravidíš ho! Pipeza! Pušujem ťa, asi to vypadá. Dúfam. Jo, pušli ťa, pušli ťa. Bežím. To je cracklight, to je cracklight. 1 HP. Dobre. Ale... To tu dvaja sú... Čo mám dole, tak ti jebe! Mám tam na benu duka! A. To je nahoj, u tebe? DiCaprio. Ne, ale našiel som Bigman. Ó, aj v skúkarpery. Co? Koho? Toto, čo ti zväčšuje damage do hlavy. Skúkarpery? Áno. Čo? Hej, dobre. Čo? Co? Hej, nič. Co je? Takže rozprávam sa sám so sebou, bo nikto sa mi nerozprával zo mnou ani chat, ty k***o. Aspoň napíšte lol, a napíšte lol, k***a. Ja môžem, ja chcem hociakú debatu začať a nedá sa. Idem sa zabiť obladávno, si to... Budu byť na ňom. Kej, k***a, jeden, počem. Dobre, zomrel som. Utekajú? Na mne. 140. Flash. Sila dá baterku. Nesila. Na mne. Aha, som nevedel, sorry, bratu. Viktor, ako funguje svet? Žiješ v kapitalizmu, bratu, takže... sa nauč hrát kapitalismus a potom vydeláš hodně peněz, pak zjistíš, že vlastně hodně peněz těch hovnu, že to žádný tvoje problémy nevyřeší. Budeš mít dost času se zamýšlet nad tím, o čem je vlastně svět a pak jenom zjistíš, že o tom, že si dělat to, co tě baví a nestresovat se píčovinama a stejně jednou umřeš, takže si to aspoň můžeš. Nemáš zač. Ty koko, ty story, to je profil, to bychom mohli razit na mince, ty koko. I'm fast as fuck, boy. Dobre. Ale tak skús na mňa. Čuky čuk! Nazdar! Ty sračko! Ty k***c! Let's go! Zmenší o slotyho jedno? Vás to kikne ale niekoho. Ale môžem. Tak to kiklo mňa! Aby si bol v obraze! Ty k***. Ja neviem. Som v p***i, kámo. Kde išla tá lopta? To čo kopeš ako to p***a, kiknem ťa! No čo vieš, dlho budeš čakať, že prehrávate 1-4, kop tam tú bránku, bo ťa vylúčim. Čo?
Luke, how are you? Apo Mikuláš. Čo si je? To čo je, kurva? To je v piči. Že nejakým zázrakom ma čakalo prekvapko. No ma... Není to ešte žrak, hej? Naše. Si na farmy, dokud je dead. Kamo, ja upozorním aspoň, keď príde ďalší. Kusne ti. Jo, jo, to udělá sa, že... A přijde ti SMS-ka. Nekud... To je asi tá SMS-ka. Počujete, a viete, jak sa ten kokot spavne, že urobí a jebne do vody nad vás. To je bola dobrá SMS-ka, kámo. Dobre, že sme mali všetci rovnaké oznamenie ináč. Ale co když ho zabijem znova? No môžeme, kámo, ale... Počkaj, dvaja sa spavnili? Ja neviem, asi, že kde na mne? Ty kokot! Puzma! Jebe ti! Čo je, čo tam sa deje? Jebe ti! Pod nami, Dominik! To čo je? Kokot! To je vraskavec ozlutný, 35 metrov, dĺžka. Jak môj kokot vraskavec. Ej, 30 rokov, čaute. Čaute, porej, no. Daj tam rybku a drevo. Ja som ju zosť... Dobre, nevadí, idem chytať ďalej. A tak oni dajú left mouse button na žranie, to je úplný opak Minecraftu. Čiže fill salt water. Za. Kamo, zapal to. Nemáš, toto je planky? Tak poď Dominik, dáme YOLO, poď. Poď. Aha, ja nemôžem už bežať, tak zedol si kar. Čaute. Aha, to ani plávať Ty kokus! Jako pustol do hlavy. Choď do piče, pozma, chyť ma! Chyť ma, daj ručnú, ty priebany! A jak ako, ty jemli?